Fúha, no, cítim sa riadne použito. Po 12 hodinách som späť na hoteli celú noc. Som mala let, že tieto celonočné ma úplne zabíjajú. To ja už v mojom veku nespátam. Nestihla som ani raňajky. A teda sprcha ide sa spať, no. Zmenili mi krásny denný let, kde by som stihla raňajky na túto nočnú opachu. Je 2:30 ráno. Nevedela som spať celú noc. Opäť ďalší komár ma tu obťažoval, už som ho ulovila. Dokopy som asi 8 komárov ulovila, akože neviem, odkiaľ sa berú. A som si doma zabudla proste proti komárom. Som to mala nachystané, ale tak čo už, ach, musím ísť. Ešte som aj vystresovaná z toho, že proste došiel na mail, že máme očakávať tento týždeň kontroly. Takže to ma strašne stresuje takéto veci, no čo už. Už som na hoteli, je pol jednej po obede. Nakoniec let bol celkom v pohode. Nakoniec sme meškali iba 30 minút, čo je na Antaliu akože dosť dobrý čas. Mala som menšiu krízu, ale tak keď som sa postavila a poprechádzala som sa, tak to bolo v pohode. A voľa čo by som išla robiť, ale sami nechce. Nikam by som sa išla pozrieť. Teraz ma čakajú 2 dni voľná, tak dúfam, že sa mi niekam bude chcieť ísť. No uvidíme a že mi nepomenia zase moje lety a nechajú mi voľno, ako mám mať, tak uvidíme. No. Musela som si trošku pospať, lebo po tých nočných som bola úplne odrovnaná, ale aha, to je som si vlastnú karimatku, aby som nemala už výhovorky a odhodlala som sa cvičiť. Takže už mám nachystanú jogu, pretože joga mi dosť pomáha na chrbát. Takže idem si niečo zacvičiť, nejaké relaxačné ponaťahovanie chrbta, niečo proste. Takže ideme na to. Tá joga mi fajne padla a mám chuť si niečo pozrieť. Už mám nachystané hrozno, tyčinky a čajíček. Už len si musím niečo vybrať, asi pol hodinu budem vybrať, moja klasika. Bola čo nájdem, čo ma bude baviť. Idem do kaviárne Harryho Pottera s kolegynkou, akurát som vyliezla do sprchy. Inak som ostrihaná, vidno to? Teraz ani moc nie, ale keď mi uschnú vlasy, tak sú trošku kratšie. No tak sa teším, vytešujem, jupi! Nachádzam sa v kaviarničke Harryho Pottera. Musela som to prísť vyskúšať ako fanúšik Harryho Pottera. Samozrejme mám aj klobučík. No a objednali sme si taký, že elixír múdrosti, kde si budeme sami kombinovať ingrediencie tajné. Nevieme, čo to je. Si to budem dávať do drinčíku a som zvedavá, čo z toho vznikne. Tu máme aj svetlý lát, vyhnám to dymy, tak ideme na to. Je to tady. Strašne sladké, asi samé sirupy nám dali. Moc mi to nechutí. Tak už sme vonku a zase ľudia čakajú, aby sa dostali dnu. No som taká trošku sklamaná. Možno som bola príliš nahypovaná, alebo ja neviem čo. Proste my sme si kúpili ten elixír, čo si akože miešame, čo je super nápad, ale proste ono to boli len sirupy. Akože sorry, sirup za 200 korún. Ja som fakt mala vodu a do toho som si dávala sirupy. Akože super nápad, ale nedotiahnuť si do konca. Keby tam dali, ja neviem, rôzne príchute alebo niečím zaujímavé, ale nie fakt sirupy. Iba sirupy. Také sladké bolo, no tak ani som to nedopila proste. Ale akože priestor pekný, aj pekné nápady, akože vyzerá to tam fajn, len trošku tieto drinky nejako doladiť ešte, no by to chcelo asi. Ďalší voľný deň, ďalší výletík Dolné Vítkovice, tak ideme na prehliadku, som zvedavá, čo nám povedia, potom sa s vami o to podelím. Do tohto vagóna sa zmestilo nejakých 100 tón železa. Malo takú špeciálnu výstielku, aby sa neroztavilo. A nejak každé 3 hodiny bolo vytvorené to železo, ktoré potom presúvali a vraj nejak ceca 100 jazd vydržalo. Potom museli vytvoriť nový a malo takú špeciálnu nejakú výstielku, aby sa proste neroztavilo kvôli tomu železu, keď tam naliali. A musím ísť ďalej.
A vidíte, tady krásne je pred sebou, tam vpravo vidíte ten kom, jo? To znamená, ten bývalý plynojem. A tým je toto miesto unikátne, že to bolo fabrika v meste, alebo mesto v fabrike, že nevedia, že ako to bolo, lebo kvôli tejto fabrike sa vlastne všetko okolo vystavalo, pretože tu museli ľudia pracovať, takže tu tým pádom aj museli bývať a tiež to patrí aj do národnej kultúrnej pamiatky. Máme tu aj prilby, ale ja som si zobrala nejakú chorú a vôbec mi nedrží na hlave, proste sa mi to vždy vypína. A vraj, kedy si tu bol strašný hluk, strašné teplo a strašne veľa tých bylín, alebo teda tých čiastočiek sa nachádzalo vo vzduchu a proste všetko bolo z toho čierne, takže muselo toto byť celkom také masakrálne, no. Takže ideme ďalej. Sme hore na vyhliadke, musím povedať, že mi nebolo úplne komfortné potom chodiť, pretože je tam taká dierkovaná podlaha a všetko som videla pod sebou a dosť tam aj vietor fúkal a tak, no. Takže celkom sranda, sme vo výške 64 metrov, tak to nejako už som tu v bezpečí zalezená. Nachádzam sa vnútri vo vysokej peci, ktorá je vysoká 58 metrov, 9 metrov dole ide. Ale to je plné tohto, čo tu ostalo. A tu bolo 2000 stupňov, hore bolo okolo 500 stupňov. Tak toto tu nejako vyzeralo a mal tu taký ocelový plášť, potom to malo takéto chránenie a ešte tam kolovala voda, aby sa to ohrievalo. To sú tie trubky, v ktorých bola voda, aby sa ochladzovala tá pec. Týmto prístrojom museli spraviť tam dieru a potom odtiaľ vytekalo potom to spracované železo, tých 130 tón, ktoré potom išlo do toho vagónu, čo som vám na začiatku ukazovala a vlastne takto to tam tieklo. Také zaujímavé, no. A potom museli tú dieru zase upchať. Dá sa tam taký nejaký vápenatom, neviem aký, proste niečo tam dali, to sa upchalo a potom zase sa to spracovalo a nosili takéto azbestové pomôcky. Vtedy ešte neriešili, že azbest je karcinogénny a takéto veci. Táto prehliadka sa mi páčila, bolo to také zaujímavé, len málo času sme mali na tej vyhliadke, nestihli sme si dať kávu, lebo sme tam mali len nejakých 25 minút rozchod, takže kým sme vyšli hore, už som pomaly museli ísť dole, takže toto ma tak mrzí, že máme málo času. Po dlhej dobe sálnička, už sa neviem dočkať, teším sa. Som tu s kolegami, sme sa dohodli, že dnes ideme. Tak už sú tu. Akurát som v procese chystania sa na dnešný let, ale chcela som vám povedať, že včera sme nemeškali. To sa stalo prvýkrát počas celej sezóny, teda na mojom lete. Neviem, ostatné možno niektorí došli na čas, ale dnes už meškáme 20 minút, čo už. No ale došli sme včas, ale čakali sme na ďalšiu posadku. Takže aj tak som sa nevymotala z lietadla skôr. A pristalo nejaké lietadlo, všetci sme si všimli, že nejaké zvláštne iné zo zahraničia a fotografovali ho dvaja fotografi. Tak som sa pýtala slečny, ktorá pracuje na letisku, že čo to je, že či je to niečo špeciálne. Ona, že hej, že došli futbalisti. A že aha, ok, zaujímavé. No a asi sú ubytovaní na našom hoteli, alebo ja neviem, lebo som tu videla také informačné tabule, že futbalisti, nejaká akcia, sú tu policajti, sekuritáci, proste nám vravili, že majú nejaký VIP hostí a teda, takže... Vítajte na Korfu, je 25 stupňov, úplne super počasie a je 11 hodín, teda pol 12. A čakáme už na našich pasažierov. A dnes má byť modrý mesiac, ale nezdá sa mi, že by bol modrý, ale je spolu. Už som na izbe, aleluja. No ale hodinové meškanie sme skrátili iba na polhodinové. Mám dosť, som unavená, cítim sa požuto. Takže sprcha, ide sa spať. Teším sa na raňajky. Ja normálne iba kvôli tým raňajkám žijem.
Mala som premiéru, moja vedúca kabíny nerozpráva ani po slovensky, ani po česky a proste keď robí nejaké oznamy pre cestujúcich, tak to robí v angličtine, ale aby všetci rozumeli, tak potrebujeme, aby to bolo povedané aj v slovenčine alebo v češtine, takže padlo to na mňa. Som robila strašne veľa oznamov, akože veľmi veľa sa robí hlásení, ako úplne ma to nebavilo, ale zvládla som to. Po lete ešte som si rýchlo dala oblečenie vyprať, už som tu viac ako týždeň, takže už mi dochádzajú zásoby. Zajímavého provozu začala brzdit už prakticky před zahájením klesání. Vítajte v Antálii, je tu neskutočné teplo a hluk. 38 stupňov a tie lietadlo tam pristávajú. Na tento týždeň som dolietala, tak zajtra ma čaká voľno, dnes som došla po večernej Antálii domov, skončili sme v Brne a z Brna nás ešte navážali sem späť do Ostravy a bola otvorená sauna, no takže hneď som sem išla. Tak ešte chvíľku si užijem a môžem ísť spať. V noci som vôbec nespala, pretože zase sa mi dostal komár do izby a neviem či jeden, dvaja alebo koľky, ale proste 10 štípancov. Strašné, takže dúfam, že dnes tam už nebude, proste už som ho trikrát hľadala ráno, aj teraz. Takže neviem, že či je tam niekde úplne, že brutálne zalezený. A či večer ma zase prepadne, alebo čo bude. Snáď sa vyspím. No a kontrola neprišla, tak ešte zajtra má posledný deň, môže ešte niekomu prísť. Celý týždeň som bola kvôli tomu v strese. Tak dúfam, že nenapíšu pondelok zase e-mail, že no tak príde tento týždeň, akože 2 týždne byť v permanentnom strese sa mi nepáči teda. Normálne som jediná na raňajkách, to som ešte nestalo, žiadny kolega, žiadny hostia, nič, proste sama, takže idem si nabrať. Vybrala som sa do obchodu a zatvorené, bola som v tom, že je to do 2:30 otvorené, ale vraj je to iba do 1:00. A možno dobre, chcela som si kúpiť čipsy k večernému filmu, síce mohla by som ísť do Lidla, ale nechce sa mi ísť 20 minút pešo, strašne som nezlenivá. A ráno pršalo a vyzeralo to tak všelijak a teraz sa úplne krásne vyčasilo a kolega mi hovorí, nech idem na výlet a hovorím, že on išiel letieť a že už tam bola, že je tam pekne a hovorím, že no tak ako mne sa samej nechce ísť. Je to hodina vlakom takého mestečka tuto. Mňa to nebaví proste samej chodiť kade tade. Radšej nejdem nikam ako sama momentálne. Ako si sa nám ozimilo a to je august, no a máme opäť meškanie, taká klasika, už to tu dlho nebolo. A čo sa stalo môjmu kolegovi? Vidíte tuto, ako mám tú klímu, tak jemu časť tohto stropu proste padla a vravil, že 10 cm od neho, že skoro mu to na hlavu, fúha, to by bol dosť prúser. A stalo sa to už druhému kolegovi a jednej kolegyne, takže už trom kolegom sa to stalo akože celkom masakér, no. Ale tak našťastie nikomu sa nič nestalo, ale je to dosť blbé, keď to takto padá a nestalo sa to proste prvýkrát. Nepodarilo sa mi spať, snaha bola. Neviem, prečo som zase taká, jak udretá mechom proste. Strašne som mimo. Neznášam túto košelu, tak sa na mňa úplne upína. Neviem si tie rukávy nič s nimi spraviť. No ale nie, to som chcela, že keď náhodou, niekedy v budúcnosti náhodou budem ja z tohto YouTube niečo zarábať, budem mať nejaké spolupráce, tak si veľmi, veľmi prajem nejakú spoluprácu s firmou, ktorá šije spodné prádlo a plavky. Ja to strašne potrebujem. Alebo keď mi viete odporučiť nejaké dobré obchody. Minule vyskočila na mňa nejaká reklama a ja som si to zabudla zapísať. Tam je proste pani, ktorá ti poradí, ako to máš nosiť, aká veľkosť je pre teba dobré a teda a teda. Áno, takéto veci ma trápia. Toto sú raňajky môjho kolegu. Ale to si predstavte, že fakt, že schudol, no. Ide mu to. Mala by som asi trochu obmedziť ten syr, no ale som trošku závislá. Ale nie. A každý deň rovnaké raňajky. Toto letectvo je plné zmien. Pred 2 dňami nám písali, že dnešný let bude oneskorený. A ja, že čože? Že o 30 minút. Ale nepísali dôvod. Až dnes ráno som sa dozvedela, že som mala ísť s jedným kolegom, ktorému nevychádzal oddych. Takže kvôli nemu malo byť vlastne to lietadlo oneskorené, ale nakoniec ho vymenili. Takže nám potom písali včera, že teda pôjde na čas. A dnes ráno na raňajkách zase písali, že tak budeme meškať 30 minút a že nám ešte aj vymenili lietadlo a to lietadlo, na ktorom sme my mali letieť, tak letelo sa niečo úplne iné, čo pôvodne bolo naplánované a ešte skôr. Takže toľko zmien naraz, ale tak pohodne, hej, treba sa prispôsobiť. No. Takže 5 minút máme pick-up, takže idem dole a
máme dnes Antošku. Ale v poslednej dobe sa to už zlepšilo. Vraj predtým mali štrajk, teraz už vraj neštrajkujú. Že v pohode teraz zvykne tak meškať už iba pol hoďku, aby som to nezariekla. Snad nie. A tak snad to bude pekný let, rýchly let, ale sme kompletne plní. Čo už. Vítajte v Antálii, dnes je 32 stupňov, donesli sme plné lietadlo dovolenkárov, môžu užívať. No a tak, čakáme na novú dávku pasažierov, ideme sa go uzdraviť. Dnešný let do Antálie a z Antálie bol fajn, nakoniec sme meškali hodinu. No a pred polhoďkou som došla na hotel, tak hneď som sa pýtala, že zapnete mi saunu. Takže som dobehla do sauny, ale nebudem tu sama, ešte aj ďalší kolegovia prídu, tak vtedy hovorím, že tak môžu zapnúť, lebo keby iba sama sem idem, tak si ju nedám zapnúť. No, takže idem, teším sa. Ja aj milujem saunovanie. Koľkokrát som to už povedala? Veľakrát. Ja naozaj neviem, čo mi je. Ja každé ráno sa zobudím, ako keby prešiel po mne kamión, alebo som proste večer predtým chlastala a ja pritom už rok nepijem alkohol a predtým som pila len vínečko alebo nejaký koktail alebo niečo. A to, čo vidíte vo videách, že sem tam si ešte niečo dám, to sú proste videá z minulého roka. Tento rok proste nepijem alkohol, hej? A vzniklo to, lebo neviem, len tak som z ničoho nič proste prestala piť, lebo sa mi zdalo, že veľa vína pijem. Ja som došla k babke a už ma čakalo proste nachystané víno a ja hovorím, že no babi, toto musíme obmedziť, nemôžem toľko piť. Je tam proste veľa cukru, nie v alkohole, priberá sa z toho, ja sa snažím schudnúť, aj keď sa mi to nedarí, ale to je jedno. Dobre, som lenivá na to, aby som si upravila stravu, no to je jedno. No a včera sme boli v saune s kolegami a bolo super úplne. No dobre, tak idem na tie ranieky. Som sa trošku rozkecala, no sorky. Vítajte na Džerbe, naposledy keď som tu bola, tak som tu aj ostala. Teraz sme len doniesli pasažierov, všetko v poriadku. Ja je vlastne 7, nevedeli zase kam letia, takže sme 5-krát museli vyhlasovať, sme museli začať kontrolovať letenky, až vtedy sme zistili, že ktorí majú vystúpiť. Takže 7 ľudí nevedelo kam letiť. Takže vždy si kontrolujte, kam máte ísť. Pretože toto je taký trojuholník, že z Ostravy ideme na Enfidu, potom na Džerbu a späť do Ostravy a ľudia nevedia, že či idú na Džerbu alebo na Enfidu a potom nevedia, kde majú vystupovať. Takže asi tak. Takže sranda bola zase. Pristali sme o 30 minút skôr. Prvýkrát túto sezónu sa mi to stalo, takže jupík. Teším sa, no a je 3:15 a teraz som došla na izbu. Takže sprcha, hurá spať a teším sa na raňajky. Sice sa mi nechcelo ísť von, ale už som to sľubovala kolegyni, že pôjdeme sa prejsť, tak som sa odhodlala. Ale začala ma boleť hneď hlava, ale tak dala som to. Som tu pri radnici z druhej strany. Museli sme ísť na záchod, tak sme využili vecko na radnici a ideme k riečke. Takže to znamená takýto parčík tu. V rámci prechádzky sme sa zastavili aj pri riečke, došli sme nakrmiť kačky, kúpili sme aj rožky. Asi by sa týmto nemali moc krmiť, ale nepreženieme to, dáme im iba trošku. Už sa chystám na dnešný letík, čaká ma celonočný Egypt, už máme hodinu a pol meškanie a keďže zajtra nestíhame raňajočky, tak som si objednala balíček a normálne som dostala toho viac ako väčšinou dávajú. Normálne takto zabalenú bagetku, že sranda. A toto. Ach jaj, ja moc nie som na sladké, teda jem iba babkine koláčiky, alebo keď si niekde kúpim inde koláčiky, tak to nejaké ráva takéto, ale takéto nezvyknem, ale akože je chutia mi takéto donaty, zase nemôžem povedať, že nie. Plno ovocia, sakraš, k toho nebudem mať kedy zjesť. Strašne sa mi nechce. Ale dobre mi padla tá prechádzka, že sme boli tie kačičky krmiť a tak sme boli trošku pri vode, na čerstvom vzduchu. No aj sa mi dobre spalo potom. Dobre, musím už ísť. Držte palce, nech je dobre. Stále nedošla kontrola a dúfam, že ani na môj let žiadny nepríde. Tak, zatiaľ tak. Úplne prázdne letisko, to sa často nevidí. Krásne dobré ránko prajem z Egyptu, akurát nám vychádza slniečko. Za nami lietadlo Česačko. Bolo to výživné, ale dali sme to, jež.
pol jedenástej, hodinu a pol meškania sme stiahli len na 45 minút. Dobré ránko, ja som sa tak tešila, že som stala pred budíkom, že ma neboli hlava, že úplne super vyspatá, nachystaná a pozerám správu, že zase hodinu a pol meškanie, no parada. Tak som si lahla, ale o chvíľku som sa zobudila, lebo kolega išiel na let, na druhé lietadlo, čo som mali rovnako ísť. No ale som taká nervózna z toho, že ja mám ísť dnes domov, lebo som chcela ísť hneď po lete proste na vlak a mala som tam 3 hodiny. No ale keďže už máme hodinu a pol meškanie, je to Antália, ešte cesta na hotel, prezlieť sa, no teraz ráno som sa ešte dobalila, no takže som zvedavá, či stihnem ten vlak, veľmi zvedavá, no. Ochorela a nevedeli nikoho nájsť na mesto, nie je žiadnu náhradu, takže ďalšiu kolegyňu museli doniesť až z Brna. Takže chvíľu to trvalo, kým ju doniesli, akože sa to až na poslednú chvíľu riešilo. No. Takže asi tak, ja som veľmi, veľmi zvedavá, či ja stihnem ten môj vlak. Stále dúfam, že áno. Už som na stanici, len tak. No, mala som nejakých 10 minút, aby som sa dostala na nástupište. Konečne sa sem dostanem a hlásia, že vlak má 10 minútové meškanie. Keby viem, tak sa nestresujem, som kľudná. Ja som to pozerala, nemalo žiadne meškanie. A tak hlavne, že to stíham, to je podstatné. Ale tak bola som v strese, keďže nakoniec sme meškali 2 hodiny. Pol hodina ešte na hotel, ešte som nebola úplne dobalená, potrebovala som sa osprchovať, prezlieť a tak ďalej, ale tak podstatné, že som to stihla. Ak si dopozeral toto video až sem, budem ti vďačná za odber, like, komentár a vidíme sa na budúce. Čau!